toto musíme osláviť. No. Konečne sú tu. Tomáš bude prekvapený. Hey. Decká, ani sa nezastavujte. Bicykle do stodoly, poumývať sa a prezliecť. Aký bol výlet? No ako vždycky, nečakanie dobrodružný. Tak? Čo sa vám zase stalo? Ale nič také mimoriadne. No, lebo nám sa stalo niečo úžasné. Tomáš! Pardon, čo? Ja som ju našla. Čo? No veď našu vysnívanú chalupu som našla. Tu je, hneď, nedaleko. Hej. No čo na to povieš? Ja neviem, čo mám na to povedať. Počúvaj, je krásne, fakt dokonalé, ešte aj babi sa tešia. Môžeme každú dovolenku tráviť všetci spoločne. Nič spoločne tráviť nebudeme, pretože tu žiadnu chalupu nekúpime. A to prečo? No lebo som povedal. Zbal sa, ideme domov, mám pred sebou druhú cestu. No nie, prepáč, to mi akože to mi vysvetlí. Vysvetlím ti to neskôr. Ja sa odtiaľto nepohnem, kým mi to nepovieš. Ty si strašne tvrdohlava. Ty musíš vždy všetko pokaziť. Čo? Žiadnu chalupu tu kupovať nebudeme, pretože som už kúpil tu v Štiavnici. Malo to byť prekvapenie. Nie, to vážne. Tu dráhu. Áno. Tu dráhu. Áno. To, mi láska môj. Dráhu, pre teba všetko zlatinko. Môžeme tak úžasno. No, tak môžeme ísť? Áno, idem si pre veci, dobre? Dobre. No, v živote si urobil dve dobré veci. Lili a to, že si kúpil tú chatu v Banskej Štiavnici. Musíte ísť? Áno, Lili, ideme. Ahoj. No, ale vidíme sa v Bratislave, áno?